Takže ahoj, volám sa Nikola Pocisková a teraz vám predstavím jedného môjho dobrého kamaráta. Takže toto je môj kamarát Rambo. Pozdrav. Jasne, že nemôže pozdraviť, tak aspoň zakývaj. Ahojte. Toto je jeden z najlepších psov na svete. Že buďte? Neodpovie. Strašne ho mám rada, aj keď smrdí, tak ho máme radi všetci. Že? Odvyzuje sa, takže áno. Že buďky, chcel by si nič povedať? Dobre, odpiežem. Tak pes vám chce odkázať, že on už musí ísť. Ide sa venčiť. Majte sa.